Takže, čaute všetci. Dneska je druhá časť Grow Garden. Takže, tak. Už sa teším, kým sa to bude trošku loadovať. Super. Prečo mám už teraz tak skoro Garden Guide? No, nevadí. Tak idem ku seedom. OMG, co mi toto v kuse ona dáva? To sa mi nejak buglo. OMG. Co mi toto píše? Veď v prvej časti mi to písalo a už by to nemalo. No, tak všetko. Yes! Silver karotka, what the hell? Yes! Mám už dačo drahé. Sice to je iba drahá karotka, ale no teda nevadí. To co je toto pre Boha? Jaj, to iba tá žltá strana môjho skinu. Počkať si, čo bol resetovaný. Takže si tam toto dačo pozriem. OMG, to tu je? Dobre. Ale tu je normálne, že tu je pumpkin. A to chceme, nie? Ak to chceme, tak dajte like a odber. A získame to tak v 5. časti. No, takže karotky zasadím. La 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 la. La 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 la. Super. Tak to nám už nádherne rastú. Trošku ich pozbierame. A ideme šelovať. Jupi. Yes, je fairy update. Nešak. Jaj. Tak ani to moc nezačalo. Bro. No neva. Idem ku Tomovi. Dačo to pokupujeme. Dajaké hovadiny. Treba toto pokupujeme. Blueberryny. Počkať, tu je tiež? No, tak není. Počkať, to je jedna a to je jedna. Tak nič. Takže, toto idem vyšelovať. Takto. Áno, chcem vyšelovať. Zatrovím kolečka. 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 No. Takže. Teraz nekúpime nič. Zatiaľ počkám chvíľku, kým sa resetuje obchod. La. No, už sa resetuje konečne. No, už to bude. No tak. Poď. No tak poď, pre Boha. No. What the hell?
No. Pôjdeme mi do Žiliny, kúpime tam debiliny. Jubi, je to resetované. Nie, karotky sú mi už na nič. Treba skúpime. Treba kukuricu. Hej, kukuričku si kúpime. A karotku si možno kúpime. Tak. Takže karocít, tých mám 10. Tak. Toto je šelík, kde posadím. Potom toto mám korn. Kukurica, to dám niekde sem, do Západkova. No. Super. Jupi, už sú blueberrysky. Jupi, už sú blueberrysky. Málo ich je. Super. Až 300 centov. Prosím vás, dajte like a odber na toto video. Prosím. A najde mi tu hýbať obrazovkou. Ja už viem, čo stačí urobiť. Stačí urobiť takto. Nevermind. Joj. Nie, toto. Takto si dám. Potom takto. A teraz sa už ide. Prosím, like a odber. Díky. What? Ja som sa otočil. Like, odber. Puls. Díky. Dúfam, že ma ten 5 neokradol o nič. Super. No. I want to my inventory. Super. Tak. CD, za čo to nájdeme? Akože najradšej by som kúpil ešte tie korny, ale nemám na to prachy. Ale viete čo? Na toto mám prachy. Takže tak. Blueberrysko jedno si zasadím. Lalala. Sem je treba tam. Blueberry treba tam sem. No zasad sa. Zasad sa už konečne. To nejak buglo. Nie zasadiť. Takže sa zasadiť. Ale nejde to sadiť. Tak si to idem do šovu. No, aspoň to, čo mi dal. Podľa mňa teraz to pôjde. Ale čo? Veď to nejde vôbec. Asi najprv to treba všetko pozbierať. No. Ach je to. Tak sa aspoň do shopu niekde pozriem.
Tak nič. Ale no, prečo to nejde? Seedy sú obnovené. Treba skúpiť za pár karotiek. Už nemám ani na karotku. A karotiek má aspoň dopad. Ale čo? Však mne nejde normálne sadiť. Skúsim zase túto metódu. Nejde. Bruh. Takže nechápem, na čo to nejde. Áno, co už zasaď. Toto fakt nejde do ryti. Oh no. Treba toto skúsime. Ach jaj. Že by to chcelo niečo. Že by sem vysmyšiel? To je nejaký fairy world. To je čo? Jaj, toto... How are you? Dobre. What are you selling? Takéto dačo dáva, ale to je blbosť. To je nejaká blbosť proste. Počkaj, to tu? Nie? Ešte tam je nejaká ten. A kde sa akože vrátim domov? Haló, ja chcem ísť domov. Haló. No, takže... Zdá sa... Však stačí stlačiť garden. A pôjdem ísť do gardenky. Akože nejde to furt sadiť. Takže toto je fakt dosť divné. Tak to aspoň toto predám, čo mám v inventári. Toto. No. Ale no tak, co nejdeš? Co nejdeš sa mi zasadiť? Toto zatiaľ pozbieram. No, takže idem do šelu, tam toto trošku pošelujem. Prosím vás, dajte like. A čo? No predsa odber plus.
Díky, ak ste už dali. Dobre, túto blueberrysku toto vyšelujem. Tak, teda. Čaute všetci. Toto je koniec druhej časti a dúfam, že sa opäť uvidíme v tretej. S Bohom, dámy a páni. Vidíme sa v ďalšej časti.